Čau abičkári, sme späť pri skateovej abecede, máme tu písmeno B ako board slide. Keď začínaš na raili, board slide je jeden z prvých trikov, ktoré sa chceš naučiť. Než sa pustíš do board slidu, je dôležité, aby si vedel ollie, frontside ollie alebo backside ollie. Záleží, z akej strany board slide chceš robiť. Keď som sa Boro učil ja, skúšal som si ho najprv z miesta iba na obrubník, aby som si natrénoval pohyb. Ak už budeš pripravený, môžeš board slide začať skúšať na raili. Pri prvých pokusoch ti stačí naskakovať na konci railu, tak, aby si sa do toho dostal. Po výskoku na board slide sa snaž, aby tvoje telo a váha boli vertikálne nad railom. Ak už zvládneš koniec railu a pekne odjazd, tak postupne môžeš dĺžku railu stupňovať. Práve ste mohli vidieť dve varianty board slidov, jeden frontside board slide, druhý backside board slide, takže sa z toho stávajú rovno dva triky. Dúfam, že si dnešný trik užil, nezabudni sa s nami podeliť v komentároch o tvoje skúsenosti a sleduj ďalší diel, kde bude písmeno C.